Včera v nočných hodinách, keď Mikuláš začínal zliezať komíny, sa udiala krádež storočia. Dosiaľ neznámi páchatelia odcudzili diamant večnej sily a hudby, energošúter z centrály drotu. Nachádzame sa na mieste činu. Podľa záznamov z priemyselných kamier existuje znepokojujúce podozrenie, že páchatelia nepochádzajú z našej planéty. Ľudstvo musí konať rýchlo, kým nebude neskoro. Bez šutra zanikne všetka dobrá hudba na zemi. S bohom country. S bohom dychovky. Aj všetko normálne, čo vám hrá v ušiach. Bez drôt šutra na zemi zavládne chaos, tma a ticho. Na túto akciu sa musí najať ten najobávanejší hrdina všetkých čias. Teddy Drôt, moderný človek dnešnej doby, pripravený zachrániť našu planétu. Teddy Drôt je vtipný, inteligentný, páči sa ženám, dáva športy, miluje hudbu. Dnes sa vydáva na najväčšie dobrodružstvo, aké sme kedy zažili, pretože on je i výborný súkromný detektív. Čas beží a bez energošutra môže byť ohrozený každý z nás. Pridajte sa k Teddymu pri záchrane planéty a vy rozhodujte, čo sa bude diať. Potvrďte účasť na Facebooku a vyhrajte super ceny.